Perspektívny obchod. Toto je kúzelný kufrík. Sa vyvíjal sľubne. Zajtra nás čaká zábava v Mexiku. Ja by som sa s čiernym panterom radšej nezahrámal. No zrazu... Mňa rečami o zlých karteloch nevydesíte. ...sa všetko rúti šialenou rýchlosťou. Bol si už v Mexiku? Harold? Som niekde v Mexiku a mám pri hlave pištol. Harold, pokojne. Chcú na účet 5 miliónov. Čierna akčná komédia Gringo zelená pilulka. V piatok o 23:05 na Jojke.